Čaute, motorajďaci, vitajte na juhu Španielska. Prišli sme sem práve kvôli týmto, k tomuto nádhernému počasu a týmto nádherným asfaltovým cestám, ktoré sú tu. Sme tu preto, aby sme si vyskúšali jednu úplne novú značku motocyklov, ktorú zatiaľ na našom trhu ste vidieť nemohli. Tu vedľa mňa si už môžete pozrieť športový cruiser tejto značky a ako si všimnete na nádrži nápis VE Motor. VE Motor je teda nová značka pochádzajúca z Číny, za ktorou stojí jeden z najväčších čínskych výrobcov, Qiang Moto. Je to vlastne firma, ktorá vlastní a napríklad dobre známu značku Benelli a vyrába vlastne motorky pod touto značkou. A vyrába množstvo ďalších značiek, motoriek, ktoré my tu na Európe ani nepoznáme. Je to firma, ktorá má už viac ako 40-ročnú tradíciu výroby a ročne vyrobí v tej továrni 1 200 000 motocyklov rôznych značiek a vyrába aj motorky napríklad pre Harley Davidson alebo MV Augustu, vlastne motorky smerované na domáci čínsky trh. Qiang Motor je teda značka, s ktorou prináša svoje vlastné modely, ktoré chce teraz priniesť na európsky trh a budú zastúpené už aj na českom a slovenskom trhu. Navyše majiteľom, alebo zastrešuje túto značku, túto fabriku, koncert Geely. Geely je velikánsky automotive koncert, jeden z najväčších na svete vlastne značky ako Volvo, z takých tých, ktoré poznáme my, Proton, Lotus, Smart, myslím, že nejakú časť, a mnoho ďalších, čo sa týka celkovo auto, moto, no a práve Qiang je teda továreň, ktorá patrí do tohto veľkého koncernu. Toto, na čo sa pozeráme, je teda model SRV 700. Je to takto moderne strihnutý cruiser s pohodovým posedom, môžete si všimnúť menšie kolesa s takými tými balónovejšími pneumatikami, povedzme, že v štýle Boberau, ale je to moderne strihnutý cruiser. To, že je moderný, o tom svedčí aj pohonná jednotka, je vlastne schovaná oku diváka, čo pri cruiseroch nebýva bežné. Je to moderný radový dvojvalec, ktorý má teda 700 kubíkov a je naladený pomerne športovo. Je to teda dvojvalcový radový motor s rozvodom DOHC a s dvihovým objemom 693 kubíkov. Jeho výkon je 76 koní pri 8000 otáčkach približne a krútiaci moment 68 Nm. Qiang Moto je vybavené celkom zaujímavými komponentami, môžeme si to pozrieť pekne odpredu. Spomínal som už teda kolesa, tie majú 16 palcov, vzadu je teda 150, vpredu 130. Nájdeme tu dvojicu kotúčov, sú to plávajúce kotúče a nájdeme tu radiálne štvorpiesíkové strmenie. Tie nie sú označenie Qiang Motor, takže ich nejaké vlastné. Qiang Motor na niektoré modely montuje aj brzdiče Brembo. V tomto prípade to tak teda nie je. Nájdeme tu však značkovú vidlicu, tá je od firmy Marzocchi. Nie je síce nastaviteľná, ale vyzerá to byť veľmi dobre mohutná upside down vidlica. Vpredu si môžeme všimnúť moderné ledkové osvetlenie, ktoré na cruisera teda pasuje. Dizajnovým prvkom určite zaujímavým sú aj tieto pekné spätné zrkadla. Rám je trubkový, pod motorom nájdeme pomerne veľký tlmič výfuku, teda vlastne katalizátor. Musím povedať, že táto vec mohla byť trošičku možno lepšie zamaskovaná. Tento kúsok, na ktorý sa pozeráme, má pohon reťazov, ale toto je kúsok, ktorý je určený teraz tu pre nás novinárov, aby sme si mohli túto motorku vôbec vyskúšať, ale je treba povedať, že dovážať na náš a český trh sa bude verzia s remeňom. Takže by mal byť celkovo trošku ten prenos toho výkonu aj tichší. Samozrejmosťou sú teda ledkové osvetlenie aj vzadu, takéto sedlo, ktoré má imitáciu prešívania, je celkom rozmerné, rovnako ako aj nádrž, ktorá je dosť rozmerná, má taký ten kvapkovitý tvar. No a z druhej strany máme takisto zadný tlmič a ten dodala takisto firma Marzocchi. We'll be right back.
sa týka ďalších vecí, je tu veľmi pekný okrúhly budík, ktorý je plne farebný. Zaujímavosťou je, že motorka má aj TPMS senzory a tie ukazujú nielen tlak v pneumatikách, ale aj teplotu predného zadného kolesa. To tu vidíte na tom budíku. Ďalšou takou vlastnosťou toho budíku je, že sa dá spojiť s aplikáciou a vtedy vie zrkadliť napríklad mapu. Normálne na celom tom okrúhlom displeji vidíte mapu a viete si to v mobile vlastne naplánovať. Je to spojené cez Wi-Fi a cez Bluetooth, aby to fungovalo. V QM to mysleli aj na takú vecičku ako praktickú nabíjačku a tá je tu USB-A aj USB-C, tuto v prednej časti. Čo sa týka brzd, spomínal som teda dvojicu mohutných kotúčov vpredu s radiálnymi štvorpiestikmi. Radiálna je aj brzdová pumpa, páčky sú nastaviteľné, čo je fajn. A čo sa týka brzdenia, je tu samozrejme ABS systém a ten dodala firma Bosch. No a tu máme motorku teda z druhej strany, tuto si môžete všimnúť vodorovne umiestnený teda zadný tlmič marzochy a dole pod motorom je spomínaný aj katalizátor a tu je aj koncovka výfuku. Samozrejme si to aj naštartujeme. Už zvuk motora dáva tušiť, že toto tu je športovo zameraný cruiser. Dobrou vlastnosťou a veľkou výhodou takýchto cruiserikov je samozrejme to, že sedadlo je umiestnené nízko, vďaka tomu je motorka skvelé a ľahko ovládateľná a bude veľmi dostupná aj pre jazdcov nižšieho vzrastu alebo možno teda nežnejšie polovičky. Tu si môžete všimnúť veľmi pohodlný taký zrelaxovaný posed na tomto cruiseriku, ani ten uhol nôh, proste je to na pohodu posed. Čo sa týka stupačiek, tie sú klasické a majú to pomerne mohutné tieto hlasiče dorazu, čiže v prípade nákladu, ale musím povedať, že aj sme si celkom športovejšie v zakrutách zajazdili a nie je to nejaké extrémne limitujúce. Myslím, že nám vraveli, že pôvodne tam boli také dlhšie hlasiče, tie sú tu na demontované. Motor SRVčka, ako som spomínal, je hodne športový, až celkom dosť na cruiserovú mašinu. Kto si predstavuje nejaký lenivý cruiser, bude hodne prekvapený. Vďaka tomuto točivému motoru je treba povedať, že má rád otáčky. Je to paralelný dvojvalec, ktorý má normálne nastavenú kľuku, nie je to nejaký ten posun. Takže to celkom svižne letí do tých otáčok a pohybujete sa bežne okolo 5-6 a vyššie. A tam má aj taký ten športový a prejav takého motora, ktorý točíte. V tých vyšších otáčkach sa prejavia aj také vysokofrekvenčné drobné vibrácie, ktoré niekedy cítite v stupačkách, niekedy v riaditkách. A keďže tu dali tieto spätné zrkadlá, ktoré sú vlastne úplne na tom najvzdialenejšom bode na konci riaditeľu chytené, tak aj v nich sa vie trošku rozochveť ten obraz. Ale to cítite hlavne v tých horných otáčkach. Nie je to nič nejako extrémne rušivé. Tento športový motor si vyžaduje aj dobrý podvozok a ten tu rozhodne je. Je fajn, že vsadili na marzochy dvojicu a svojím spôsobom poviem, že je aj fajn, že nie je nastaviteľná. Hneď aj vysvetlím prečo. Tiež je to motorka pre, nehovorím, že úplne začínajúcich jazdcov, ale možno nie až takých skúsených. A takíto jazdci niekedy, keď dostanú motorku, kde sú nastaviteľné podvozky, tak vedia tam narobiť viacej škody ako užitku. Ak to výrobca vo fabrike dobre nastaví, čo je prípad aj tohto bajku, tak to jednoducho funguje fajn a funguje to OK. Ten podvozok je nastavený tvrdšie, športovejšie, dá sa na tejto motorke pekne vymetať zákruty. Taká daň za to je trošku, keďže aj ten zadný tlmič je takto sklobený, tá kývka je pomerne dlhá, koleso je 16 a plus to tvrdšie nadstavenie, tak nejaký väčší skok do nejakej väčšej priečnej nerovnosti spôsobí to, že sa preniesie pomerne silnejšia rana, povedzme, že do zadku jazdca. To je ináč pri cruiseroch a boberoch úplne že bežná vec. K tomu spomeniem brzdy, tu samozrejme už z tej samotnej konfigurácie nie je veľmi čo vyčítať. Je tu nastaviteľná páčka, tu som si hneď nastavil na takú vzdialenejšiu, na tú väčšiu vzdialenosť, ja to tak mám rád. A fakt sa dá veľmi dobre a jemne cez túto radiálnu pumpu dávkovať ten výkon a pri
hmotnosti tejto motorky a pri trojici kotúčov nie je problém túto motorku zastaviť, kedykoľvek to budeš potrebovať. Tak toto sú také prvé dojmy aj pre mňa, aj prvá skúsenosť vôbec so značkou Quay Motor. Musím povedať, že to začalo celkom fajn, tento cruiserik ma bavil, je to motorka, na ktorej sa dá aj pohodovo voľne jazdiť, ten motor má dostatok ruťaku na takú tú cruiser jazdu, ale má tam aj ten svoj športový charakter, čo ma o to viac bavilo, ako celok to funguje a už teraz sa teším na ďalšie modely, ktoré si od tejto značky v nasledujúcich dňoch vyskúšame. Ako vždycky chcem vám poďakovať za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete naše videá a počúvate možno podcasty a tak podobne. No a už čo skoro sa vidíme aj na Slovensku. Čaute! Čaute Motorradiaci, vítajte na juhu Nechaj bežať.